Sme občianske združenie Pomocná ruka. Venujeme sa terénnej práci s ľuďmi, ktorí užívajú drogy a pracujú v pouličnom sex biznise. Poskytujeme pomoc, podporu, keď to potrebujú. Dbáme, aby mali prístup k ihlám, striekačkám a ostatnému zdravotníckemu materiálu. Tým sa chránili a starali sa tak o svoje zdravie. Týmto nechránime len našich klientov, ale chránime aj verejnosť pred chorobami, akými sú HIV, žltačka a podobne. Od júla 2014 do júna 2015 sme realizovali projekt s názvom Informácie po ruke Pomocná ruka Košice. Tento projekt podporila Nadácia pre deti Slovenska z fondu Hodina deťom. Cieľom tohto projektu bolo do terénu priniesť rôzne zaujímavé témy o bezpečnosti a zdraví pre našich klientov, intenzívne s nimi na tieto témy diskutovať a zároveň im to pripomínať rôznymi darčekovými predmetmi. Napríklad pri téme Prvá pomoc sme im rozdávali nálepky, kde bolo napísané telefónne číslo na záchranku alebo krátky postup, čo rozprávať pri telefonáte so záchrankou. Každej téme bolo v našom časopise Zóna K venovaný jeden článok. Nevzdelávali sa len naši klienti, ale aj samotní terénni sociálni pracovníci. A celé to vyzeralo nejako takto. Viac ako 300 klientov a 1200 kontaktov. Ďakujeme. Viac ako 16 000 vymenených injekčných striekačiek. Ďakujeme. Viac ako 150 vydaných časopisov. Ďakujeme. Viac ako 50 pripomienkových predmetov mesačne. Ďakujeme. Dôležitejšie ako tieto čísla sú pre nás, že sme vzbudili záujem u našich klientov o tieto dôležité témy. Ďakujeme Nadácii pre deti Slovenska.